Może czyści jamy z domu. Ja slepači i market robím, tak všetko to môžem robiť. Máme, môžete dať dole tú mašu, to je jedno kto, to len kvôli tomu, aby sa nám to vetrom nerozfúkovalo. A potom všetci traja potemnite tie tušky. To everybody, I would like to welcome our major from Žarovice, Mr. Anko Kamini, and his deputy major, Mrs. Kacimirova. I would like to welcome from India our group CEO, Mr. Rajiv Sikand. Our team from Illichmann, and I would like to welcome also our local TV from Žarovice. Welcome everybody, and thank you for joining our peaceful ceremony today. Dobrý deň. Myslím si, že nebolo treba prekladať. Dovolte mi teraz vlastne predstaviť, vlastne, čo ideme robiť. Spoločnosť Illichmann Castalloy so sídlom v Žarnovici ako súčasť koncernu Alicon v Indii sa zapojila do projektu osvedenia mierových stĺpov, ktoré sa realizujú organizáciami May Peace Prevail on Earth in USA a GOI Peace Foundation v Tokiu pod patronátom OSN v rôznych krajinách sveta. Ambasádorkou projektu na Slovensku je pani Klárka Hodničová, zakladateľka Mierovej hory na Pojšovskej voli, ktorá sa bohužiaľ dnešného slavnostného odhalenia stĺpov mieru v Žarnovici nemohla zúčastniť. Zakladateľom myšlienky Mierových stĺpov je japonský spisovateľ, básnik, hudobník pán Masaki Sato. V súčasnosti nachádza na viac ako 700 tisíc stĺpov mieru po celom svete. Stĺp mieru sa nachádza napríklad aj na magnetickom severnom pole v Kanade alebo pri pyramidách v egyptskej Gize. Na Slovensku máme 100 mierových stĺpov. Prvý bol osadený v Bardejovských kúpeloch 23. júna 1996. 49 mierových stĺpov bolo osadených na Mierovej hore na Kojšovskej holi, čo je 26 km severozápadne od Košíc. Bolo to dňa 18. mája 1997. Počet 49 stĺpov symbolizuje umiestnenie Slovenska na 49. rovnobežke. Vo vnútri každého stĺpa sú napísané alebo nahrané odkazy, želania, priania pre budúce generácie o túžbách, snoch nás, túžiacich po šťastí, miery, harmonii, zdraví. V Žarnovici najbližšie je mierový stĺp v Nitre. Dnes k ním priradíme aj ten náš, výnimočný pre zachovanie pokoja a mieru v nás, v okolí i vo svete. Pani Masami Sayonji napísala pozoruhodnú knihu Dôverne o šťastí, ako žiť odvážne, ako dosiahnuť pokoj a mier vo svojej mysli, viesť slobodný a šťastný život a nikdy sa nevzdávať. Takže pozdrav pani Pameli Ray. Namaste, pozdrav z Indie. Dnes je významný deň pre nás všetkých, ktorí sme súčasťou rodiny Alicon Illichmann, lebo venujeme tento symbol mieru svojim rodinám, svojmu spoločenstvu, svojej krajine a svetu. Som šťastná, že dnes sa naplňa môj sen a ďakujem vám za túto príležitosť podeliť sa s vami o svoje myšlienky. Rasové, náboženské, jazykové, etnické či rodové a uvedomili sme si, že všetci sme jedno. V závodoch Alicon v Indii boli 7 mierov osadení v Škátore a v Čočade a každé ráno sa pri nich modlí veľa ľudí. Nech tento stĺp mierov v Illichmanne je tichým strážcom mierov,
ktorý vám bude pripomínať jednotu s vašim našim spoločným, že žaluje vieru pre svet. So should we not take first this? Because if this will fall down, we cannot open it. Okay. I will take this. One more. And together, all three. Yeah. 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 Okay, then better. Vzhľadom na to, že som sa ich prečítal na základe tej pozvánky, aká je základná myšlienka tohto bielého pomiatia, tak som sa s tým jednoducho aj ja stotožil, pretože ja som tiež vyznávač teórie také, že všetky ľudské nešťastia a všetky konflikty spoločnosti, či už ideologické, náboženské, akékoľvek, rasové, vždy mali priestor len vtedy, keď bolo viacej medzi ľuďmi zloby, nenávisti, ako lásky, úcty a pokoja v duši, tak aby tí ľudia mohli viesť pokojne vyrovnaný život. A dúfam, že s touto myšlienkou sa čím ďalej tým viacej budeme stotožňovať viacej a budeme to šíriť ďalej, pretože toto je jediný spôsob, akým zavedziť takým nešťastiam, akými sme svedkami nielen teraz v blízkej našej nejakej krajine, ale celkovo vo svete, pretože toto je výsledok toho, že ako keby sme si nevšímali, čo sa vo svete deje. A verím, že časom budeme vo väčšej miere a o väčšom počte ľudí na svete odmietať akékoľvek násilie a snažiť sa žiť svoj život s pokojom v duši, s láskou a úctou voči jeden druhému národu, spoločenstvo a spoločenstvo. Ďakujem pekne ešte raz vám všetkým za pozornosť a želám aj vám, aby ste našli tiež svoj pokoj v duši, pretože mám pocit, že aj naša spoločnosť je v poslednej dobe strašne traumatizovaná a tej zloby, nenávisti, skepsy je čím ďalej a tým viac. Ďakujem pekne za pozornosť. Dobrý deň, hello, namaste, thank you very much. Last 2 years, or 2.5 years, we've had a deep pandemic all over the world. Posledné 2 roky sme zažívali veľmi ťažké chvíle, či už to bola pandémia, alebo to je spôsobené teraz medzinárodnými konfliktami. Difficulties, so many new challenges, but I want to thank our team, especially in Zarnovica, for being very resilient in these 2 years and coping with this pandemic and everything. So big loud clap for them. Čiže pán Sitran by chcel znovu všetkým poďakovať za to, že sme vytržali tieto ťažké chvíle celému týmu a ako aj občanom v Žardovici, pretože prestať pandémiu a taktiež rôzne konflikty, ktoré nás posledné 2 roky sprevádzali, bolo enormne ťažké, ale toto úsilie sme ustáli a v podstate sme došli až do tohto bodu, kedy si môžeme sami sebe zaplieskať za to, že sme to úspešne zvládli. Now a big welcome to the mayor and his deputy and who will take over. Chcel by poďakovať taktiež vedeniu mesta a ako aj ostatným občanom. Čiže ešte raz veľká vďaka a potlesk. And the way we look at things, not only from materialistic, there were a lot of challenges in India, especially we had lack of oxygen and a lot of people lost their lives. So
So I also pray for those people in our company who lost near and dear ones. Čiže posledné dva roky boli enormne ťažké, taktiež spôsobené pandémiou. Ale mnohí sme si uvedomili, že aj to zdravie treba klásť na vysokú látku. Čiže pán Sikán sa modlí aj za tých, ktorí stratili životy a odporúča aj nám, aby sme vlastne mysleli na všetkých týchto ľudí a chce ešte raz poďakovať. Today is a very appropriate day. We are all here for the Peace Pole. But this is symbolic. There is a lot of meaning behind this symbol. And as you know, čiže dnešný deň je veľmi špeciálny deň, keď odhaľujeme symbol mieru a toto je vlastne len symbolické. Čiže vlastne teraz nám vysvetlí ďalej svoju myšlienku. We see for the first time in the history after the Second World War, our hearts go out to all those people who have suffering and continues to suffer. Čiže naše srdcia smerujú k tým, ktorí tam trpia, ktorí vlastne stratili veľa týmto konfliktom. Nobody would have thought around 3 years back that such a conflict can take place in the near, next to the border of EU. We all learned that in the last 2 months, peace is nothing naturally. Všetci sme sa za posledné 2 mesiace presvedčili, že mier nie je niečo, čo je ľahké získať a čo prichádza prirodzene. And I'm very happy to have this peaceful ceremony today in our plant in Žanovica. A je veľmi rád, že môžeme mať dnes túto slávnosť u nás v závode v Žanovici. A peaceful is a moment that this place, the message, may peace prevail on earth. Mierový stĺb je medzinárodne uznávaným symbolom. Nech s heslom nech zemi vládne mier. The message often is referred to as a peace prayer. The first idea of peace pole was in 1955 in Japan, followed 1996 in Slovakia. Myšlienku mierových stĺpov poprvýkrát vymysleli v roku 1955 v Japonsku a následne v roku 1996 na Slovensku. Till date we have more than 100 peace poles in Slovakia and since today one more here in Ilichman in Žanovica. Do dnešného dňa máme 100 mierových stĺpov na Slovensku a od dnešného dňa o jeden naviac u nás v Žarnovici. Je to iniciované vlastne našimi majiteľmi, rodinou Rajovcovou.